kapitola. Rimanom 8:32. Dneska ťa chcem povzbudiť, aby si pochopil vlastne, kto si v Kristovi. Chcem vám povedať, my nemusíme žiť tak, ako žijeme. Nemusí sa uspokojovať s nejakou chorobou, s nejakýma zlýma vecama vo svojom živote, pretože to, čo Kristus si dneska ponúka, je to najlepšie, čo môžeš mať. Je to najlepšie, čo môžeš mať. Rimanom 8. kapitola, 32. verš. 32, no? Hej. Ideme. Môžem? Ktorý to neušetril vlastného syna, ale ho dal za nás, za všetkých. Ako by nám s ním potom i všetko nedaroval. Boh, schon mich das. Boh neušetril svojho syna za tvoje, za môj život. A to není všetko. To není všetko. Ale niečo tak ako čerešnička na torte, vieš čo urobil? Že to, čo vlastní Kristus, to, čo je v Kristovi, on hovorí, s tým, čo všetkým tým, čo on má, to, čo je v ňom, daroval tebe. Je to v tebe. Koľký z vás tomu veríte? Koľký z vás tomu veríte? Koľký z vás ste si vedomi toho, že to, čo má Ježiš tým, kým je Ježiš, ak je v ňom život, tak je život aj v tebe. Koľký z vás tomu veríte? Dneska, církev, chcem ťa pozbudiť, aby si nebol spokojný s tým, čo je v tvojom živote. Aby si nebol spokojný tak, ako žiješ. Pretože Kristus má viacej pre teba. Kristus má viacej. On má viacej pre tvoj život. Ak on o teba premýšľa zľavo, ak pred jeho očama si ako perla ukrytá v tomto svete, prestaňme sa pozerať na seba ako tí, ktorí nie sú hodní. Prestaňme sa pozerať na seba ako tí, ktorí nemôžu nič robiť. Ježiš je kmeň a my sme ratolastní, ale spolu s ním sme jeden strom. Spolu s ním sme jeden strom. Spolu s ním sme jeden strom. My potrebujeme Krista, Kristus potrebuje nás. On ťa potrebuje, on ťa miluje, on ťa chce. On ťa chce iba pre seba. On ťa chce iba pre seba. Buďme napojení na ňom. Buďme napojení na Ježišu Kristovi. Stotožňujme sa s ním. Buďme tí, ktorí hľadajú Pána Ježiša Krista. Buďme tí, ktorí milujú Pána Ježiša Krista. Buďme tí, ktorí milujú Jeho slovo. Ktorí milujú, keď sú modlitby. Ktorí milujú, keď môžu prísť na zhromaždenie. Ktorí milujú, keď môžu mať zdvihnuté ruky a chváliť Pána Ježiša Krista. Stotožňujme sa s tým, cirkev. Stotožňujme sa s tým. Je veľmi dôležité, aby sme sa stotožňovali s tým. A chceme, aby sme mali to, čo on má, musíme robiť to, čo on robí. Musíme premýšľať tak, ako on premýšľal. Boh ti nedáva žiadne hranice, žiadne limity. Jedno, čo ti dáva limity a hranice v tvojom živote, je tvoja neviera. Je tvoja neviera. Častokrát neveríme tomu, čomu vlastne veríme v našom živote. Stotožňujme sa s ním a môj život bude úplne niečo iné. Kristus nie je o tom, že budeme chodiť do zboru. On nie je o tom, že budeme iba sa modliť a čítať Bibliu. Boh nás neberie iba nejakých otrokov alebo nejakých sluhov. On ťa berie ako za svojho syna. On ťa berie ako za svoju dceru. Si Božie dieťa. Si jeho vlastníctvo. Boh ti hovorí dneska, že s ním, s Ježišom Kristom, ti daroval všetko. Amen. A Kristus je Boží syn. Kristus je Boží syn. On je synom najvyššieho Boha.
A keď on je synom najvyššieho Boha, tak to, čo má otec, má aj syn. A keď je Kristus našim spasiteľom, ako on je našim pánom, tak to, čo má Ježiš, máš aj ty. To, čo má Ježiš, máš aj ty. Je to v tebe. Častokrát hľadáme uzdravenia, vyslobodenia. Častokrát hľadáme požehnanie v našom živote. Ale chcem ti povedať, že to, čo hľadáme, je v nás. Je to v nás. Robme to, čo sa páči Bohu. Robme to, čo Boh chce od našeho života. A ja ti garantujem, že Kristus ťa nenechá iba tak. On ťa nenechá iba tak. Ak my budeme sa báť o tom, čo zanechám pre Ježiša Krista, ak my sa budeme báť o tom, že toto zanechám, už to nebudem mať pre Ježiša Krista, chcem ti povedať, že Kristus má pre teba pripravené niečo viacej. On má pripravené niečo viacej pre teba. Niečo cennejšie. A tento svet nemôže mať väčšiu hodnotu, než Ježiš Kristus. Tento svet nemôže mať väčšiu hodnotu a veci z tohto sveta nemôžu mať väčšiu hodnotu, než to, čo dáva Ježiš. Než tým, kým je Ježiš. Ježiš musí mať tú najväčšiu hodnotu, najväčšiu prioritu v našom kresťanskom živote. On musí mať tú najväčšiu prioritu a najväčšiu hodnotu v našom kresťanskom živote. Nič iné z tohto sveta nedokáže sa vyrovnať tomu, čo tým je Ježiš. Nič iné z tohto sveta nemôže mať väčšiu cenu, väčšiu hodnotu tým, než tým, kým je Ježiš. On ťa miluje. On ťa miluje. On nezaplatil za to, aby diabol nás týdal. On nezaplatil za to, aby si diabol robil s nami, čo chce. On ti dneska ponúka niečo viacej. On ti dneska ponúka niečo viacej. Ponúka ti nový život s Ježišom Kristom. Nadprirodzený život. Zážitok s ním na každý deň. Neraz ročne, neraz mesačne. Každý deň, každú minútu, každú sekundu. Nový zážitok s ním. A chcem vám povedať, nič není lepšie. Žiadny iný zážitok není lepší, než zážitok s Ježišom Kristom. Ak zažiješ Ježiša Krista vo svojom živote, budeš to chcieť stále. Budeš potom túžiť. Budeš potom túžiť. Ak zažiješ Ježiša Krista vo svojom živote, začneme veriť na zázraky. Začneme veriť na to, čo Ježiš môže robiť skrze môj život. Není dôležité, čo ty dokážeš robiť. Ale je dôležité, čo Ježiš dokáže skrze tvoj život. To, čo on dokáže robiť, je dôležitejšie. Ak my niečo dokážeme robiť, na to nepotrebuješ Ježiša Krista. Vieru nepotrebuješ na to, čo vidíš. Vieru potrebuješ na to, čo nevidíš. Ak my vidíme a môžeme to robiť, nepotrebujeme vieru, nepotrebujeme Ježiša Krista. Ale ak my nevidíme niečo a nemôžeme to robiť, potrebuješ moc, autoritu Pána Ježiša Krista. A tá ti bola daná, keď si prijal Pána Ježiša Krista do svojho života. Vieš, čo sa stalo, keď si prijal Pána Ježiša Krista? Nebo sa otvorilo a Otec nebeský posielal anielov. Prinieste mu uzdravenie, prinieste mu vyslobodenie, prinieste mu požehnanie, prinieste mu pokoj, prinieste mu vyslobodenie, prinieste mu všetko, čo potrebuje pre svoj život. Boh nás nenechá iba tak. My nie sme bezdomovci. My máme Otca v nebi, ktorý ťa miluje a ktorý sa chce starať o teba a o mňa. Taký je náš Boh. Taký je náš Boh. Môžeme ešte jeden verš? Vydržíte? Amen. Alebo už sa modlite, aby som už odišiel. Môžeme ešte jeden verš? Amen. Yeah, come on. Yeah? Bring it on.
Nech tieto verše pohnú s tvojou vierou. Nech tieto verše pohnú s tvojou vierou. Ak to pohlo s mojou vierou, tak verím tomu, že to pohne aj s tvojou vierou. Ak začneš veriť tomu, čo Biblia hovorí, nie tomu, čo ja hovorím, ale verme tomu, čo hovorí Božie slovo. A verte mi, že diabol na toto nemá moc. Verte mi, že diabol na toto nemá moc. Čokoľvek hovorí Božie slovo, je pravda. Čokoľvek hovorí Božie slovo, je pravda. A diabol sa bojí pravdy, pretože on neklamá. A co otvoríme spolu Genesis. Genesis 15. kapitolu. Komunický kadaň. No. Najdem Romani. Ja? Teraz biežne jak... To je roháček. Ale dobre. Dobre. Pôjdeme inde. Pretože nemôžem to nájsť. A pôjdeme do Žalmu. Môžem? Dobre. Toto hovorí Boh, ber to dneska pre svoj život. Ber to dneska pre svoj život. Ber to tak, že dneska Boh hovorí tieto slova do môjho života. Ber to tak, že dneska Boh hovorí tieto slova do môjho života. Dneska Boh toto hovorí pre mňa, aby ja som už nikdy neprehrával, aby ja som už nikdy nebol chorý, aby ja som už nikdy nebol neviem čo, ale dneska Boh prehlasuje na tvojom živote požehnanie, uzdravenie, vyslobodenie. Boh dneska prehlasuje ochranu na tvojom živote. Koľký z vás tomu veríte? Ideme na to. Tento býva z kríši Najvyššieho, bude nocovať tvoní Všemohúceho. Poviem Hospodinovi, moje útočište a môj hrad, môj Boh, na ktorého sa nadejam, lebo on ťa vytrhne z osídla lovca, zo zhubnej nákazy morovej. Nikto iný ťa nedokáže vyslobodiť, iba náš Pán Ježiš Kristus. Šundu vede. Žalm 91 od 1 do celú kapitolu. Nepovedal som? Aha, dobre. Hej. Sorry. Žalm 91. Môžem ísť ďalej? Prikryje ťa svojimi brky a utečieš sa pod jeho krídla. Jeho pravda je štítom a pávezou. Nebude sa báť. Šun, kade so penot koda lakana. Šun.
nebude sa báť nočného strachu ani strely, ktorá letí vodne. Nebude sa báť nočného strachu ani strely, ktorá letí vodne. On nehovorí, že on vtedy ťa bude chrániť, on ťa vtedy bude uzdravovať, až to príde na tvoj život. On hovorí to, že on nedopustí, aby sa to teba dotklo, nedopustí, aby to prišlo do tvojho života. Šestý verš. Nebude sa báť moru, ktorý sa vlečie v mrakote, ani nákazy, ktorá pustoší o poludní. Šunkale mište, 7. verš, šuco penela kana. Padne ich po tvojom boku 1000 a 10 000 po tvojej pravici, ale k tebe sa to nepriblíži. K tebe sa to nepriblíži. K tebe sa to nepriblíži. Šulmiškes. Kana amen. Naši doma nezná, aha. Potom na chorých to dáva. Keď my začneme veriť Pána Ježiša Krista, ak my začneme veriť Pána Ježiša Krista, ak my začneme poslúchať Jeho hlas, ak my sa budeme podávať Jemu, ak my budeme pokorní, ak my budeme zachovávať Jeho prikázania, on hovorí, že ty budeš vidieť sám. Ty sám budeš vidieť, že po tvojej pravici budú padať, po tvojej ľavici budú padať, po tvojej pravici budeš ľudí chorých, posadnutých, po tvojej ľavici budeš vidieť, ale teba sa to nedotkne. Teba sa to nedotkne. On hovorí, tebe sa to ani nepriblíži. Ale kedy sa to stane? Ak my budeme zachovávať Jeho prikázania. On hovorí, k tebe sa to ani nepriblíži, ani sa ťa to nedotkne. Žiadna nákaza, žiadna choroba, žiadne bolesti, žiadne nič. Pretože on ťa bude chrániť. On ťa bude chrániť. On bude držať svoju ruku nad tvojim životom. On ťa bude chrániť. Nikto iný. Môžeme mať poistenia, ktoré chceme. Ale niekedy to poistenie čaká, kedy ochorieme, aby bolo platné. A žiadne poistenie nám negarantuje, že sa ťa nedotkne nejaká choroba. A tu Ježiš im nehovorí, že ak ochorí a vtedy on ich uzdraví. Nie. On hovorí, že ak my budeme robiť to, čo on chce, budeme dodržavať jeho prikázania, on nedopustí, aby sa to priblížilo k nášmu životu. On to nedopustí. Viete, keď Boh vyslobodil izraelský národ z Egypta, on ich nevyslobodil chudobných. On ich nevyslobodil chorých, posadnutých, chromých, slepých. On ich nevyslobodil takých. On ich vyslobodil, uzdravil ich a on ich vyslobodil bohatých z Egypta. Oni nevyšli chudobní, oni vyšli bohatí z Egypta. Boh urobil tak, že každý Egypťan musel im dávať zlato. A Boh ich uzdravil a tak ich vyslobodil, aby vyšli zdraví. Aby vládali chodiť, aby vládali chváliť Boha, aby vládali robiť to, čo Boh chce. A Boh im zasľuboval, že ak oni budú poslúchať Jeho hlas, ak oni budú zachovávať Jeho prikázania, on nedopustí na nich žiadnu chorobu, ani sa ich to nedotkne. A to platí aj dneska pre nás, cirkev. To platí aj dneska. I my môžeme žiť dobrý život tu na zemi. My môžeme prežívať Božie kráľovstvo tu na zemi. Nemusíš zomrieť, aby si prežil Božie kráľovstvo. Nemusíš zomrieť, aby si prežil uzdravenie, nadprirodzené uzdravenie tu na zemi.